Čaute, čaute. Nazdar, môj meno je Gorc a vítajte pri tomto špeciálnom videu, ktoré som si pre vás prichystal za to, že ste na mojom kanále dosiahli 2500 odoberateľov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ste úžasní. Milujem vás. Takže poďme na to. Moje meno je Jakub Gorcovský. Narodil som sa 12.3.1996. Pochádzam z Martina. Študujem informatiku. Keby ste chceli hacknúť Pentagon alebo niečo tak, prknite. Som ľavák. A keďže nás ľavákov je málo, tak si nás vážte. Moji obľúbení herci sú Jason Statham a Liam Neeson. Pred 5 rokmi som si zlomil ruku, pretože som skákal na furiku. Áno, dobre počujete, skákal som na furiku. Tu mám jazvu, mal som pol roka ruku v sádre, takže som si chodil takto všade, hociako. A spával som iba v dvoch polohách. Buď takto, alebo takto. A na počítači som hrával tak, že som si vlastne nohu oprel o koleno a hýbal som kolenom. Vďaka tomu som mohol hrať Counter-Strike. Robil som už veľa športov a koníčkov, medzi ktoré patrili ľudové tance, spev, gitara, herectvo, futbal, tenis a box. Čomu som sa najviac venoval a čo ma najviac bavilo, bol asi workout, čo je cvičenie s vlastnou váhou. Celkom mi to išlo. Keď som bol malý, tak som hral s kamarátom hokej a nechtiac mi hokejkou pacol po zuboch a zlomil mi zubnú sklovinu. Dúfam, že to bolo nechtiac. A odtedy je všetko studené a chladné pre mňa nočná mora. Moje obľúbené jedlo je pizza. A môj najobľúbenejší filmový žáner sú horory. To určite tušíte. Mám dvoch psov, volajú sa Tino a Tino. Mám dvoch psov, volajú sa Tina a Punťo. Tina je kokor španiel a Punťo je špís s niečím, s kečupom, s tatárskou. Proste je bije, videli ste ho v mojom vlogu. Som slobodný. Zavolaj. Môj obľúbený youtuber je samozrejme PewDiePie. What's going on? My name is PewDiePie. Nikdy nestíham na autobus a vždy naň utekám. Určite nie som sám. Milujem leto a nenávidím zimu, pretože sa vždy musím naobliekať a je mi v tom nepohodlne a je mi zima. Naopak v lete môžem si obliecť čo chcem a je mi teplo. Privyrábam si tým, že rozvážam pizzu. Toto je 19. fakt. A to je fakt. A posledný a 20. fakt o mne je, že mám 20 rokov! OK ľudia, to je všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Bolo to moje prvé videjko v takomto štýle, takže dúfam, že som nič neskazil. Vlastne tu sa nedá nič skaziť, iba rozprávam. A ak sa vám video páčilo, tak samozrejme hoďte like, napíšte mi nejaký komentár, či chcete viac takýchto podobných videí o mne, nejaký ask alebo čo. Inak, ak chcete niečo o mne ešte vedieť, tak navštívte môj ask, ktorý máte tu dole v popise niekde. A kľudne mi tam píšte otázky, hociaké. Spravím potom ďalšie video, kde na všetky tieto otázky odpoviem. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar!